Sociálne siete ako také vnímaš ako? Vynález sociálnych sietí bude niekde ako hlavný faktor toho, prečo sa svet pokazil. Do akej absurdnej situácie sme sa dostali, že človek už ani nevie byť že sám so sebou. Čo je podľa teba introspekcia? Obrátenie pozornosti dovnútra, že nevnímam všetko naokolo, ale že upravím pozornosť na svoje telo, na svoje myšlienky, na svoj celkový stav. Veď skúsi naozaj odmerať, koľko vydržíš v robote napríklad bez toho, aby si sa pozrel, že na ten displej, alebo dal si chvíľku, že skús sa zamyslieť v tom momente, keď to robíš, že čo si práve urobil, že teda si na 2 sekundy si preušil pozornosť, prečo si to urobil? Poďme k tej závislosti, že čo je podľa teba za to závislosťou, okrem toho, že to pripravujú naozaj tak, aby sme mali dopamin rush, tak poďme trochu hlbšie. Tak máme pocit, že všetky tie správy, že sú pre teba dôležité, hej? Že vyslovene to berieme, ako keby, že každá minúta po minúte je zrazu, že môj život od toho závisí, hej? Že naozaj musím si to prečítať, lebo neviem, čo sa stane, keď si to neprečítam. Skôr ako sa pustíme do dnešnej zaujímavej témy s hosťom, tak mi prosím ťa dovol povedať v krátkosti pár slov. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za to, že si pustil BioShow, veľmi si to vážim. A za druhé, snažím sa tento obsah tvoriť s láskou, tak aby pomohol čo najširšiemu spektru ľudí. Práve preto som sa rozhodol, že celý ten obsah a všetky epizódy budú zadarmo prístupné či už na YouTube alebo v podcastových aplikáciách. Žiaden extra obsah na žiadnych externých platformách ako Hero a podobne. Jediné, čo za to žiadam, je, aby si sa pozrel, že či má zapnutý odber, a samozrejme, pokiaľ sa ti bude epizóda páčiť, tak si budem veľmi vážiť, pokiaľ ju bude zdieľať so svojím okolím. Ďakujem veľmi pekne a my sa poďme pustiť do dnešnej zaujímavej témy. Takže Peťko Búran alias B-Wise znovu v BioShowke. Po roku robili sme predtým spoločne BioShowku 10.1.2025, ináč Peťko. Čau. Nastar, ahoj. Hej, som sa dneska pozeral. No a dnes chceme rozprávať o takých, dá sa povedať, že zaujímavých veciach, sociálne siete, introspekcia, mentálne zdravie. Chceme pomôcť určite aj týmto podcastom možno niektorým ľuďom, s ktorými to bude rezonovať. Takže hneď prvá otázka takto na úvod, Peťko. Ešte možno na začiatku, tí, ktorí ťa nepoznajú náhodou, tak nejak 2 vetami mi vieš povedať niečo o sebe? 2 vetami. Kedysi som robil YouTube, čiže som bývalý youtuber, ktorý s tým skončil a teraz sa venuje životu. Teraz už nehrotí veci okolo sociálnych sietí. Ale aktuálne si celkom aktívny napríklad na Instagrame, čo som si všimol, ale tiež len tak sporadicky. Hej, ubral som to, ale snažím sa, že občas, aspoň keď cítim nejakú potrebu sa vyjadriť, tak niečo tam napíšem, hej. Dobrá, hneď taká prvá otázka k tomu YouTube. Prečo si skončil s tým YouTubeom? Prvotne kvôli času, lebo som zistil, že ja som sa presťahoval tak do Kodane sem a s priateľkou, aj jednak tým, že sa mi zmenilo prostredie, že som zrazu nemal izbu, ktorú by som mal na nahrávanie. Nemal som sa kde zavrieť, nemal som kde ako keby, že ani písať nejaké tie scenáre. Začal som si uvedomať, že však radšej ten čas vlastne venujem aj niečomu inému. Priateľke napríklad. Tak som zistil, že proste toho času nemám. Asi by sa to dalo riešiť tak, ja neviem, jak poznáš oného komika Jakub Citron, ťapák, čo má Roasted, že to robí proste párkrát do roka. Tak teoreticky by som mohol robiť tiež, že párkrát do roka nejaké video, ale akože zistil som, že fakt, že prvé mesiace, keď som sa presťahoval, že však dobre, veď sa ešte akože usadím a potom začnem niečo tvoriť. A potom zistil, že zase tak veľmi mi to nechýba. Že to, čo mi chýbalo, bola nejaká pozornosť tých sociálnych sietí a že občas nejaká, že čítať si tie komentáre, aj aký som perfektný a neviem čo. Tak to bolo príjemné samozrejme, ale že tým, že som mal aj robotu, alebo teraz som si našiel robotu, kde som doteraz, kde robím kreatívu, že mám tam grafický dizajn a robím pre nich nejaké vizuálne materiály a videá a tak ďalej, tak mám pocit, že tá kreatívna stránka je naplnená a že to vlastne asi mi to aj stačí, že nepotrebujem ako keby ešte aj ten YouTube hrotiť.
Dobre, takže ten YouTube si zakladal, tá primárna myšlienka bola kvôli čomu? Ja som chcel niečo tvoriť. Niečo tvoriť. Ja som sa aj potom uvedomal, keď som dostával niekedy otázku, že čo ma vlastne viacej baví na tom YouTube, že či vytváranie toho obsahu a toho nejakej tej story a tak ďalej, alebo tá vedecká stránka, lebo že väčšinou to bolo nejaké vede a tak ďalej, tak som zistil, že postupne začínam odpovedať, že ma baví skôr tá kreatíva. Že už nie veľmi ako keby, že sa teraz ňúrať v tej vede úplne, ale že proste vytvoriť z toho niečo pekné. Že som začal zisťovať, že aha, že počkať, že však vlastne to nie je úplne o tom, že chcem tú vedu ako keby, že šíriť, ale že to bolo pre mňa nejaké moje potešenie vytvoriť, že som mal nejakú takú vnútornú potrebu. Čiže podľa mňa to je tým spôsobené, že keď som vlastne zistil, že môžem mať normálnu robotu, ktorá je normálne platená na rozdiel od YouTube, že kde môžem robiť proste nejakú kreatívu, tak zrazu tá moja potreba je naplnená a nepotrebujem teraz ešte do toho pchať dopaminík z príjemných komentárov. Ale veľa ľudí chce začať napríklad s YouTubeom práve kvôli tomu, že dá sa tam zarobiť a vidia to ako takú jednu z možností pasívneho príjmu. Ty si to Mm. nevnímal podobne? Ešte bolo to, že fajn, že keď som robil ešte PhD, hej, a mal som proste, že ako keby, že dva príjmy, hej, že mal som dostatok toho času, že som naozaj mohol prísť domov. Tým, že ja som nikdy v sebe nepocitoval, že by som sa mal ísť socializovať, alebo čo, hej, že a teraz, že mať nejakých kruh kamarátov okolo seba a vybehnúť si niekedy von, tak to som úplne zanedbával vlastne za tých niekoľko rokov, čo som robil ten YouTube tak aktívnejšie. Takže keď som to robil proste, že po večeroch, z roboty, keď som došiel, tak to bolo proste fajn, hej, že som došiel, teda, že mi prišla výplata aj z inštitútu a potom ešte som mal kebyže čiastočne nejakých pár stovák eur z toho YouTube, tak to bolo fajn. Ale akože pasívne, nie je to úplne pasívne, keď musíš tomu tie večery obetovať, no. Hlavne na tom Československu to podľa mňa úplne nefunguje, že to musíš mať ten obsah, vieš, že trošku masovejší, jak robiť Duklok, alebo iný mi vlastne ani nenapadne, že vlastne to fakt musí byť veľmi masové, že s takým, neviem, nepríde mi to úplne. Aj keď zase bavil som sa hej Martin, z ekonomia ľudskou rečou, on mi hovoril, že akože jemu to funguje v pohode, je to tiež, robí to iba po slovensky, robí to na veľmi ako kebyže níž um, oblasť tej ekonomie, ale on to ako keby tiež prepletie s tým, že do každého videa vie strčiť nejakú reklamu. Čiže to bol druhý aspekt, ktorý podľa mňa, že mi nefungoval, že ja som nevedel sa predať. Že mať v sebe toho biznismena a teraz písať e-maily tým rôznym spoločnostiam a vedieť sa predať, ukázať im nejakú prezentáciu, koľko máš videní a neviem čoho, to mňa vždy ťažko obchádzalo. To je moc nešlo, ale akože, no. Chýba ti to? Chýba ti to teraz? Ah, Ja neviem. Niekedy sa tak zabudnem, niekedy keď mám, že úplne akože ťažkú chvíľku, tak si poviem, že bolo to fakt, že dosť dobré, že to bolo fajn obdobie. Na druhej strane, keď si zoberiem, že čo mám teraz v živote, hej, že mám teraz reálne, som si vybudoval, mám pocit, že zázemie, že ľudí okolo seba, že mám takú komunitku až, že mám proste ľudí, s ktorými sa viem porozprávať, ktorých som predtým nemal, hej, že som mal proste iba kolegov, lebo som nemal čas na to budovať nejaké sociálne vzťahy. A mnoho viacej zážitkov, o mnoho viacej športujem, venujem sa proste kadejakým iným veciam. Čiže to nie je ako keby, že čierno-biele, že som niečo vymenil za niečo, hej, že asi bolo niečo fajn na tom YouTube, že nemôžem povedať, že mi to vôbec nechýba, ale keď to porovnám, že tak celkovo mám pocit, že teraz, že to, čo som získal za ten čas, ktorý som predtým venoval YouTube, tak myslím, že to asi je to zrejme lepšie, ako to mám teraz. Ja keď sa pozerám napríklad aj na ten tvoj Instagram, tak ja mám pocit, že určite ti chýba možno aj to nejaké sociálne vyjadrenie, že vidím, že sa chceš k niečomu vyjadriť, alebo že ťa možno niečo škre aj v tej spoločnosti a na to používaš asi Instagram, nie? Hej, áno, keď väčšinou niečo nájdem, teda niečo na mňa vybehne, nejaká minúta po minúte, hocičo,
tak keď to v sebe nejako cítim, tak to vyjadrujem cez Instagram. Keď mám pocit, že tá myšlienka stojí za viac, kto to hovoril? Tuším Sam Harris v nejakom podcaste, že oni dávajú takú dobrú, takú dobré pravidlo k tomu, že kedy sa k niečomu vyjadriť. Hej? Že ľudia majú pocit, že musíš mať, ku všetkému sa musíš vyjadrovať. Oni dávajú tomu takú dobrú poučku, že pokiaľ to prežije 3 dní, keď to neprežije 3 dní, tak sa k tomu už nevyjadruj, lebo to asi nebolo také podstatné. Takže keď to splňa takúto nejakú vec, že mi to v hlave zostáva dlhšie, tak potom aj napíšem niečo na Substack, ale to robím fakt, že veľmi sporadicky, že nejaký dlhší text. Takže väčšinou nejaké len šplechy, že nejakú myšlienku sarkastickú, tak to dávam väčšinou na Instagram, hej. Ako vnímaš všeobecne sociálne siete? Ináč, keď jasné, že YouTube je iná platforma ako Instagram, Instagram je iný ako Facebook a tak ďalej, asi tam na Facebooku vôbec nie si, ale sociálne siete ako také vnímaš ako? Ešte ja nechcem byť, že úplne nejaký prorok apokalipsy alebo čo, ale fakt mám pocit, že v budúcnosti, keď budem mať nejaké, ja neviem, učebnice dejepisu alebo čo ja viem, nejakého predmetu, sociológie, tak ja mám pocit, že vynález sociálnych sietí tam bude niekde ako hlavný faktor toho, prečo sa svet pokazil. Že má to mnoho akože dobrých, že to prinieslo mnoho dobrých vecí, že sa vieš komunikovať s tými svojimi známymi a priateľmi, ktorých si nevidel už dlho a tak ďalej a máš proste pocit, že ste stále nejako v kontakte, že to je všetko super, ale že keď to zoberiem zase na tú misku váh, že koľko zla to prinieslo, tak ja proste neviem k tým sociálnym sieťam, že ich vidieť nejak pozitívne, že ja si niekedy aj uvedomujem, že ja neviem, že v metre alebo vo fitku, to isto vidíš aj ty, že do akej absurdnej situácie sme sa dostali, že človek už ani nevie byť, že sám so sebou. Že keď to je strašne, ja som si teraz od nového roku dal takú neviem, či to je prevsadzatie, alebo proste takú výzvu, že keď idem v metre, nech si čítam aspoň knihu a keď sa mi nechce čítať kniha, tak len seď a pozoruj proste okolie, že nepozeraj sa do mobilu. To ti je strašne zaujímavé si uvedomiť, že ty si obklopený zombíkmi. Proste všetci kúkajú do tých mobilov a niečo scrollujú na tých sociálnych sieťach, že my sme všetci totálne závislí na tých vynálezoch a akože sme to akceptovali, že my sme normálne spoločnosť v úvodzovkách feťákov a príde nám to už úplne v pohode. Že už nám to nepríde zvláštne. A mne to príde akože fakt až také dystopické, keď si naozaj, že človek, a ja teda aj tých našich poslucháčov alebo divákov, ktorí to sledujú, že nech si to fakt skúsia, či vo fitku alebo hoci kde, že dajte si jeden tréning alebo jednu jazdu MHDčkou, že budete len vnímať okolie a skúste pozorovať, že aké to je absurdné, čo všetci ľudia naokolo robia. Ako si k tomuto prišiel? K takémuto, že bol si aktívny creator aj na YouTube, aj na Instagrame si, versus teraz, že si o to odstúpil. To bolo vyslovene tým, keď som stratil, ako kebyže presťahoval som sa sem do Kodane, čiže sa mi kompletne všetko zmenilo a nemal som vyslovene čas na to teraz správovať si sociálne siete a sledovať, čo sa všetko deje. A vypadol som z toho. A ja som zistil, že normálne, že keď som to mesiac nevidel, že som mesiac si nepozeral storky a mesiac som nevedel úplne, že čo sa deje, len to najhlavnejšie, čo ku mne už fakt prešlo všetkými tými filtrami, tak ja som zistil, že mi to fakt nechýba. Že som trpel až takou čo to je, jak taká psychóza, že proste si presvedčený o totálnej ilúzii žiješ, ktorú pokladáš za realitu, že ja potrebujem byť stále informovaný, ja potrebujem stále vidieť, čo sa deje. A potom, keď som z toho vypadol, tak som si uvedel, tak som pochopil, že aká veľká ilúzia to bola, že ja som to fakt nepotreboval. Ja som nepotreboval vedieť, že Huliak niečo povedal, ja som nepotreboval vedieť, že Kotlár niečo povedal, lebo to je presne to, že za 2 dní to zakapalo a bolo to totálne jedno. Ja som nepotreboval do toho investovať svoje emócie, svoj mentálny nejaký svet. Bolo to úplne v pohode, že ma to obišlo a bolo mi lepšie. Že asi toto bolo to uvedomenie, že proste mi bolo lepšie,
keď som nie úplne náročky, že nešiel som do toho, že som si ako keby povedal, že dobre, teraz nebudem sledovať tie sociálne siete, bolo to viac menej náhodou, že som ich nemohol sledovať a bolo mi lepšie. Takže tak som si nejak uvedomil, že OK, to musím praktizovať viacej, lebo ako vyslovene mi to nič nedáva. Tak plynulo dostávame k tej introspekcii. Čo je podľa teba introspekcia, by the way, aby to pochopil každý? Introspekcia asi že také chvíľkové zastavenie, alebo, nemusí to byť, ale hej, zastavenie alebo obrátenie pozornosti dovnútra. Obrátenie pozornosti dovnútra, že nevnímam všetko naokolo, ale že upravím pozornosť na svoje telo, na svoje myšlienky, na svoj celkový stav. Bola taká zmena osobnosti u teba, že bol si veľmi fokusovaný na ten vonkajší svet a potom si sa obratil na ten vnútorný? Áno, hej, že mm, ja som však vlastne ľudia, ktorí ma môže poznávať napríklad z YouTube a tak ďalej, tak kopu môjho kontentu bolo práve aj o mysli a o týchto veciach, akože keď to nebola veda, tak to bola filozofia. Veľa tam bolo veci práve o tej introspekcii, že keď sa robilo nejaké filozofické okienka, tak to súviselo s tým, že ja som to mal vždycky rád. Ja niečo mám proste v sebe, podľa mňa, že to sú nejaké genetické alebo teda podmienené výchovou predpoklady, že tú schopnosť mám akože viacej rozvinúť, si myslím, že som to mal vždy k tomu taký nejaký náklon k tomu. A čiže ja som, že vlastne som meditoval dlho, čiže tam som si to podľa mňa že celkom vybudoval, že takú schopnosť sa pomerne často zastaviť a všimnúť si, ako sa cítim. Hlavne pri tých sociálnych sieťach, tam to cítim, že mne to vyslovene vadí, keď sa prichytím sám seba, že scrollujem alebo proste, že niečo robím, potom mám až taký nechutný, nepríjemný pocit z toho, že čo som teraz urobil. Že to som fakt 20 minút strávil týmto, že som bol úplne že mimo, hej, že úplný zombík sa zo mňa stal. A vtedy proste aj cítim tie svoje pocity, že ježiš, fakt mi nie je dobre z toho, čo som teraz akože scrolloval. Že ono to akože veľmi to súvisí, no. To je celkom zaujímavé, čo si povedal, že sa pri tom prichytí všetci vieme, že tie sociálne siete sú kreované na to, aby nás tam udržali čo najdlhšie. A prečo si myslíš, že ľudia, napriek tomu, že je to samozrejme vytvorené na to, aby nás to udržalo čo najdlhšie, tak prečo tí ľudia tam trávia toľko času? Ja si myslím, že to je vyslovene, že tie technologické... A či to urobili na schvál, alebo len sa riadili tým, čo im čísla hovorili, že tak proste nastavovali tie rôzne algoritmy a modely, ktoré ti podsúvajú ten feed, alebo hoci čo tam konzumujeme, tak sa to prirodzene nastavilo na ten náš dopaminový systém, alebo to najviac primitívne, veď že to vyslovene funguje, veď to je kopu že tých štúdí publikovaných, že to je vyslovene závislosť, že my sme závislí. A že ja mám pocit, že to ani že niekedy ľudia ako keby viacej počúvajú na to, že tu je nejaká štúdia, hentá štúdia to potvrdila, neviem čo, ale že niekedy stačí, že si urobiť ten experiment sám so sebou, že veď skúsi naozaj odmerať, koľko vydržíš v robote napríklad, bez toho, aby si sa pozrel, že na ten displej, alebo dal si chvíľku, že skús sa zamyslieť v tom momente, keď to robíš, že čo si práve urobil, že teda si na 2 sekundy si preušil pozornosť, prečo si to urobil? Že aký to má zmysel, že si takto odomkol obrazovku, klikol, že nič si neurobil, ale to je už len tik, že to máš normálne vyvinutý tik. Ja som si takto uvedomil, že ako to mám hlboko v sebe zafixované, keď sedel som za počítačom a mal som tuto proste vedľa myšky, mal som taký malý kus bieleho papiera. V mojom ja som proste v periférii som nevidel ten biely papier, ale len občas som ho zaregistroval, že tam je niečo biele a môj mozog to vyhodnotil, že to je svietiaci displej, že mi nejaká notifikácia blikla alebo čosi. A ja som sa vždy pozrel na to, že aha, však to je iba papier. A potom si povedal, že počkaj, že môj mozog už je tak
ovplyvnený, že keď mu niečo iba pripomína svietiaci displej, tak ja sa tam pozriem. A potom som si to tam nechal a ja som si počas toho dňa, ja som sa asi 10 krát pozrel tam, lebo som si myslel, že niekto mi niečo posiel, alebo čo si. A keď to už máte 10-krát a už som sa aj presvedčil, neviem koľkatýkrát, že je to fakt iba blbý papier, ale ten mozog je už tak naučený, že proste ten svietiaci displej a musíš sa na to pozrieť, tak som si povedal, že wow, že to je extrémna závislosť a nepotrebujem na to žiadnu štúdiu ani nič podobné. Proste takýto jednoduchý experiment mi k tomu dopomohol si to uvedomiť. A poďme k tej závislosti, že čo je podľa teba za to závislosťou, okrem toho, že to pripravujú naozaj tak, aby sme mali dopamin rush, tak poďme trochu hlbšie, že čo tí ľudia podľa teba, alebo skús možno povedať zo svojej vlastnej skúsenosti, že čo si chcel ukojiť vyslovene tým. Podľa mňa je tam, že do veľkej miery je tam tá ilúzia informovanosti, že to FOMO, Fear of Missing Out, tým, že vlastne, alebo že čiastočne, že niektorí ľudia to majú kvôli tomuto, že majú pocit, že chcú byť informovaní. Že to prirodzene máme v sebe nejak zakodované, že chceš vedieť, čo sa deje okolo teba. Na tej sociálnej siete sú perfektným spôsobom, ktorý ťa ako keby presvedčí o tom, že za každým, keď klikneš na tú aplikáciu, tak tam vidíš niečo nové, tak tam vidíš nejakú novinku. Zároveň, to už ale neviem, že úplne presne rozkodovať, že prečo, tak máme pocit, že všetky tie správy, že sú pre teba dôležité. Že vyslovene to berieme, ako keby, že každá minúta po minúte je zrazu, že môj život od toho závisí. Že naozaj musím si to prečítať, lebo neviem, čo sa stane, keď si to neprečítam. Čiže podľa mňa taký nejaká tá ilúzia tej informovanosti. No čo ja viem, čo by tam ešte mohlo byť, že asi je tie kadejaké, krátke videá, čo ja viem, že krátke videá to bude zrejme, presne taký ten nikdy nekončiaci feed, že keď už sa to aj spája z toho, že niekedy je to môže humorné, tak ľudia proste majú asi, ja neviem, že radi aj humor a keď to nikdy nekončí, tak proste ideš a už to šrotuje v tej hlave, že to je nekončiaca studnica zábavných videí. Takže to bude asi kombinácia rôznych faktorov, ale mne teraz osobnej skúsenosti, ja napríklad zase tak veľa tých reelsok a týchto vecí nekonzumujem, tých krátkych videí, ale u mňa to je vyslovene tá ilúzia toho, že potrebujem vedieť tú ďalšiu informáciu. Čo sa stalo? Ježiš, 5 sekúnd dozadu. Takže u mňa to bolo vyslovene toto. Keď som sa na tým zamýšľal, že čo je vlastne aj za to mojou nejakou, lebo s tým bojujeme asi každý, že čo je za to mojou nejakou, presne ak si povedal, že to bola jednak, že som chcel byť informovaný presne o tom, ale strašne som chcel odbiehať od samého seba. Že ja keby som sa bál niečo vyriešiť, tak radšej sa idem zabávať. Hej, to môže byť. A vieš čo, toto mi povedala priateľka. Ja keď som sa aj pýtal, že prečo tak veľa scrolluje, tak mi vyslovene povedala, že má nejaké myšlienky, ktoré nechce mať, alebo že nechce ich vedome nejak registrovať a tak radšej si zahltí to vedomie tými reelskami. Čo mi prišlo, že extrémne smutné, akože ja pracujem na tom a tak ďalej, ale že toto môže byť jeden z tých dôvodov. Potom možno, a neviem, čo si ty o tom myslíš, ale že aj nuda. Že proste nudiť sa je nepríjemné. To bol taký ten slávny, dajme tomu, experiment, kde mali ľudí v nejakej čakárni, kde ich dlho nechali čakať, aby sa nudili a potom tam mali vedľa seba taký to tlačítko, ktoré keď stlačili, tak dostali, tuším, že nejaký elektrošok alebo čosi. Akože jemný elektrošok. A zistili, že ľudia radšej stlačia to tlačítko, než aby sa nudili. Že proste ľudia furt potrebujú nejakú stimuláciu, že to tak je akože v nás, že je to nepríjemné sa nudiť. Tak povedal, že toto tiež do toho trošku spadá, že keď máš so sebou konštantne nejaký prístroj, ktorý ťa dokáže odnudiť, tak ideš na to, že proste nechceš sa nudiť. Takže to bude asi aj v tomto zrejme. Určite aj to. Ja som niekde čítal, že
ono je za tým aj to, že nikdy ťa neodmietne ten prístroj. Mm, Že častokrát sa stane, samozrejme je to bolestivé, že niekto, ja neviem, či už rodičia v detstve, alebo priateľka, alebo sklamanie pri kamarátoch, ale pri tom telefóne to nehrozí. Proste vždycky ho domkneš, vždycky tam budeš mať zábavu, vždycky tam budeš mať to, čo hľadáš. mhm. A že aj toto je ako keby taká podprahová vec. OK, OK, to dáva význam tiež, hej, že vlastne nikdy ma neodmietne, vždy je to prístupné. No. A ty si to už tak trošku naznačil, že aký máš vzťah k tým sociálnym sieťam, ale myslíš si, že viacej tí ľudia rastú na tých sociálnych sieťach, lebo však veľa ľudí tam hovorí, alebo teda chodí a možno si to povieme aj my, že tam chodíme kvôli tomu, aby sme nejako osobnostne vyrastli, že sledujeme také profily, ktoré nás môžu posunúť, či už fyzicky, mentálne a podobne. A že či naozaj to vnímaš tak, že tam rastieme, alebo skôr degradujeme. Uha. Vieš čo, možno, že keď je človek naozaj že uvedomelý, a to hovorím, že to hovorím aj tak, že ja ani sám sebe by som neveril v to, že by som si dokázal tie sociálne siete nastaviť tak, že ten súčet by bol vyslovene pozitívny. Ale viem si predstaviť, že niekto je naozaj že veľmi, veľmi uvedomelý, že naozaj že tam chodí napríklad čítať tie správy, alebo že si to nastaví tak, že tie newsfiltre, ktoré ho zaujímajú, čo ja viem, že technologické alebo tak, že mu chodia zrazu len také nejaké veci. Ale recepty, že si niekto nájde dobré recepty. Čo inak pravda zase. Ja som si uvaril, že celkom veľa nejakých dobrých jedál, ktoré boli z Reelsok, teda čo mi poposiala priateľka. Ale neviem, že či teraz, že vyslovene, že by som rád. Je pravda zase, že veľa ľudí, ktorých ja považujem za nejakých, že môj nejaký, že intelektuálne vzory, ako napríklad, neviem, že Sam Harris, kedysi Richard Dawkins, ktorý ma privedol vôbec k biológii a evolučnej biológii, tak k ním som došiel vďaka internetu, ale nie úplne, že sociálne siete. Čiže tam som taký, že na vážka. Neviem, čo si o tom ty myslíš? Ja osobne si myslím, že všetko veľa škodí, pokiaľ um, aj cvičenie, aj pretrenovanosť není úplne zdravá pre Mm. telo. Čiže dokážeš to prehrotiť aj so zdravými vecami napríklad, ale že tie sociálne siete, ja napríklad poviem zo vlastnej skúsenosti, že mám kopec takých uložených videí, ku ktorým som sa v živote nedostal. V tej chvíli, v tej chvíli mi to prišlo strašne zaujímavé a si hovorím, že to je bomba, to si uložím. A v živote som to už nevidel. Je pravda, že priateľka napríklad, tak ona si ukladá, máme taký spoločný uh, uložený priestor, kde, čiže žrádlo sa to volá, Aha. tak hovorovo. A to sú recepty, presne ako si povedal, a ona to reálne používa napríklad, hej. Takže z tohto pohľadu áno, ale tá vec, ktorú za to platíme, to je presne ten čas a Mhm. tá pozornosť, je podľa mňa že strašne vysoká cena. A že je tam veľmi tenká hranica, kedy môžeš uleteť. Že veľmi rýchlo. A práve preto aj teraz poslednú dobu ja to na sebe že extrémne kontrolujem Mhm. a som tam skôr práve cez laptop a snažím sa minimalizovať ten čas cez apku, lebo to nie je také zaujímavé napríklad. To je inak dobré, to je dobrý trik. A ja väčšinou si dávam buď, že mobil úplne niekde inde, že to už tiež napríklad pri čítaní, ja už nemôžem mať mobil pri sebe, lebo ja viem, že by som ho stále bral do ruky. V robote si snažím tiež dávať mobil niekde ďalej, lebo je pravda, že na desktope alebo proste na laptope, že na sociálne siete nechodím. Napríklad už ani na Facebook, že to si už si ani nepamätám, keď som naposledy prihlásený. Čiže to je bola dobrá, dobrá taktika, že si to... Len zase tam tiež potrebuješ, že to sa vraceme k tej introspekcii. Že na to, aby človek vôbec urobil takéto opatrenie, tak musí mať najprv ten hľad do seba a uvedomiť si, že to má asi, že nejaký problém tam je, ktoré by bolo dobre vyriešiť. Ja. Poďme k tej introspekcii, že ako s ňou začať podľa teba?
Podľa mňa je to vyslovene, že skill. Že to je schopnosť, ktorá sa dá naučiť. Je to úplne, že jednoduchá meditácia je to, čo ťa podľa mňa, že veľmi efektívne učí tomu pozorovať, alebo že zastaviť sa a pozorovať proste, čo sa deje v tvojom vnútri. Ja by som akože odporúčil, že každému, kto by chcel, alebo keď niekto niekedy aj napíše, že ako začať meditovať, tak ja by som bol, že až by som odporúčal, že nie začať meditovať, že sám, v zmysle, že si prečítam, čo je meditácia a potom si sadnem alebo láhnem do postele a budem Zaspím. hovoriť tomu meditácia, presne, a zaspím, ale že si stiahnuť nejakú aplikáciu. Podľa mňa sú také tie dve najväčšie, ktoré dávajú zmysel, aj to je tá Headspace, to je tá asi najstaršia, ktorú ľudia poznajú, myslím, že aj na Netflixe je aj dokument k tomu. A druhá je, ktorú ja mám veľmi rád, a to je tá Waking Up od Sam Harrisa. Ja osobne preferujem tú Waking Up, ktorá je taká viacej hravá. Že mám pocit, že sa viacej hrá s tým, že čo je vlastne tá pozornosť a sledovať také niektoré miniatúrne veci, že čo vlastne znamená obrátiť tú pozornosť. Je tam hrozne veľa lectures, čo to je? Prednášok sú to rôzni jogíni alebo buddhistickí nejakí filozofi a tak ďalej, ktorí tam dávajú rôzne prednášky na rôzne témy. A je to taká ucelená aplikácia, ktorá podľa mňa, že je veľmi dobrá, lebo má aj tú prax a potom má aj tú teóriu, ktorú keď zrovna sa ti nechce, hej, že čo si, ja neviem, že neviem, nemáš nejaký podcast, tak si proste pustíš teóriu o tom. A nie je to len filozofia, je tam ako povedať neurovedy o tom, čo sú to emócie a tak ďalej. Čiže je to fajn, že proste niekedy si pustíš do uši len taký zaujímavý obsah o pozornosti, o mozgu a tak ďalej. Čiže tak by som ja odporúčil minimálne začať. Dobré, a predstavme si, že niekto už teda medituje a dokáže urobiť asi nejaký odstup od tej situácie, lebo to je asi cieľom, nie? Tej meditácie, že Áno. dokážeš odstúpiť od tej situácie a prvý asi taký krok je, že odstúpiť od tej situácie vôbec v taký že bežný deň a potom, že vyšší level je, že dokážeš odstúpiť od situácie, keď si vyslovene vystresovaný, lebo keď je vypätá situácia, tak častokrát je tam nástup emócií, ktoré sú rýchlejšie ako racionálne zmýšľanie. Takže toto už je, že vyšší level, ale keď sa rozprávame o takom že bezpečnom prostredí, že naozaj sedíš na gauči a len scrolluješ, napríklad, alebo to sa týka všetkého, aj z prejedania sa, alebo sledovania non-stop Netflixu a podobne, ale teraz sme pri tých sockách, že odstúpíš vlastne od tej situácie a povieš si, že OK, že asi som už fakt, že dlho na tom telefóne a dokázal by som efektívnejšie využiť ten čas. Čiže potom, prepáč, tá otázka, že dobre, odstúpim od tej situácie a potom čo? No áno, odstúpim od tej situácie, uvedomím si, teda, že napríklad, že stále snažím, ja neviem, že presmerovať tú svoju pozornosť. A potom to nejako riešim. Že potom už je strašne veľa tých akože iných tých stratégií, že čo robiť. Ale podľa mňa, že to najviac, to najkritickejšie je vôbec dostať sa do stavu, že počas toho, keď scrollujem, alebo že hocičo, keď robím niečo nezmyselné s tým mobilom, tak vytrénovať si ten mozog, aby mi tam hodil tú myšlienku, že počkaj, že pozor, že teraz čo si sa deje, hej, že robíš niečo. A že tá meditácia, že keď sa na tým zamyslíš, že presne tréning na toto. Lebo počas tej meditácie, pre tých, ktorí akože nemeditujú, tak to je, že vyslovene len o tom, že ty zavrieš oči, alebo máš ich otvorené, to je jedno, a sústredíš sa na niečo. A väčšinou je to dých, lebo je to kontinuálne a opakuje sa to. To, čo sa deje počas tej meditácie je, že prestaneš dávať pozor na dých, prestaneš byť na dýchu a začneš rozmýšľať nejakou sprostosťou. A teraz to môže trvať pokojne, že minútu, 2 minúty, 5 minút a ty vôbec netušíš. Že vôbec si zabudol si, že si meditoval a potom ti to napadne
ideálne, keď máš to nejakú aplikáciu, tak v tej vedenej meditácii je tam nastavené vždy nejaké pripomenutie, že tam dojde ten typek a on ti povie, nezabudni, pokiaľ si ušiel so svojimi myšlienkami, vráť sa späť na dých. A ty, že ja meditujem, OK. A vrátiš sa späť. A vlastne, že že vyslovene si trénuješ ten mozog, aby to robil dookola, že začne ti ten mozog s väčšou frekvenciou, s väčšou pravdepodobnosťou hádzať tú myšlienku späť, že pozor, robil si niečo iné. Že nenechaj sa obalamotiť, že si teraz ušiel niekam. A že to je podľa mňa, že to je presne to isté, čo robíme počas bežného dňa. Si sústredený, robíš niečo na počítači, ja neviem, že máš niečo napísať, neviem, niečo robíš na tom kompe a teraz zrazu, to je ten dých v podstate, na čo sa máš sústrediť, ale zrazu tebe myšlienky ujdu niekam, chytíš ten mobil a čo si. A teraz zase, keď si není trénovaný, že keď si pod tou mágiou tých sociálnych sietí a tých smartfónov, tak ty pokojne môžeš 10-15 minút proste stráviť tým scrollovaním, než ti napadne, že aha, že počkaj, ja som niečo robil. Ale ja som presvedčený a mám to na sebe aj odskúšané, že keď je to vytrénovaný ten mozog, tú pozornosť vraciať späť, takže vyslovene niekedy chytíš ten mobil a povieš si, že nie, pozor, to ma chcel iba teraz obalamutiť a ja ho pekne položím naspäť a pokračujem v tom, čo som robil. Alebo, to už je vyššie štádium, čo sa mi tiež stáva a mega ma to teší, že iba zaregistrujem myšlienku, že chcem chytiť ten mobil. Ale nie, ja hovorím si, dobre, nechám ju takto myšlienku, nech si odpláva ďalej a ja pokračujem v tom, čo robím. Čiže ono v zásade je ako keby, že to je zároveň aj to riešenie. Že uvedomiť si, že tá pozornosť, že by som mu chcel niekde presmerovať, lebo to je jednoduchšie, lebo sa nudím, lebo hoci čo, uvedomiť si a zachytiť tú myšlienku a nechať ju odplávať, je zároveň aj to riešenie. Že vlastne ja keď ju zachytím a nebudem na ňu reagovať, nechytím ten mobil, tak zároveň tým aj vyrieším to, že nebudem toľko scrollovať, nebudem na tom mobile, lebo som viacej prítomný a viacej som v tej realite a v tej prítomnosti. Aj si vymazal ináč aplikácie, keď si chcel kvázi ten sociálny detox, alebo detox od sociálnych sietí, lebo socializácia je super. Vieš čo, dal som si taký ten zámok na Instagram, tuším, že čo tam mám minút denne, neviem koľko to je presne, ale u mňa to väčšinou fungovalo tak, že keď som mal dostatok kebyže iného nejakého činnosti naokolo, tak som nemal ani chuť vlastne, že do toho ísť. Že ja ani netrávim tak veľa času, že bežne, že to sú vyslovene len niekedy, že napríklad keď mám čítať knihu, tak môj mozog ja sa priznám, že niekedy proste ja sa potrebujem donútiť k tomu čítaniu tých kníh, tak vtedy napríklad, že musím robiť aktívne opatrenia, že vtedy si dám mobil čo najďalej od seba, ale že napríklad teraz, že ja neviem, že som niekde vonku a že som tam s nejakou partiou alebo tak to vôbec, že by som teraz v strede konverzácie vyťahol mobil a išiel scrollovať, alebo v metre, že to sú, ale že mám také skôr, že niektoré situácie, kedy viem, že vtedy idem k tomu mobilu a vtedy som si dal ako keby, že vedome nejaké veci, že OK, takto sa budem správať, nebudem ten mobil chytať do ruky a vtedy mi to pomáha. Ale viem, že je proste kopa ľudí, ktorí to robia tak strašne mimovoľne, že to majú rozdelené po celom tom dni, že to ani nemajú asociované ako keby, že s nejakou činnosťou alebo časťou dňa. A tam je to asi náročnejšie, že tam pokojne, akože aby som si to akože aj možno vymazal na chvíľku a pozorovať minimálne, ako sa budem cítiť. Si lepšie nastavený jak ja, lebo ja som si to nedokázal vymazať úplne. Respektíve, áno, vymazal som si aj tie socky, ale stratil som aj databázu uložených videí, ktoré som mal predpripravené ako kreator tým pádom, takže ma to tak trochu nasralo, ale čo je za mňa tiež celkom riešenie, možno, že keď niekto to nechce vymazať úplne, tak existuje, aspoň na iPhone to funguje, že ty dokážeš tú apku skryť, že ju nevidíš. Je tam proste záložka skryté, až keď klikneš na tú záložku skryté, tak až vtedy sa ti to otvorí, musíš urobiť ako keby kroky navyše. A už to nie je na tom pôvodnom mieste.
Lebo sa častokrát stáva nie, že si odomkol telefón a teraz si išiel presne na to miesto, kde očami, že kde bol Mm. predtým Áno, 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 predtým ten áno. Instagram alebo čokoľvek. A keď si to schováš pod tie skryté záložky, tak aj takýmto spôsobom dokážeš vlastne vyriešiť, lebo to nemáš na očiach. Nie je to tam na očiach. Keď ten Mm. telefón odomkneš, tak to tam nevidíš. Musíš urobiť ten krok navyše. Čiže aj toto. Alebo napríklad ten zámok, čo si spomínal ty, tak ja som to mal na pol hodinu a u mňa to nefungovalo. Že ja som to swipeol preč a dovidenia, hej. Jasné. Ja sa priznám, že veľmi, veľmi často, akože aj ja som taký, že máte posledných ten a ignorovať na dnes, Hej, hej, že hej. proste kašľať na to. A toto je pravda. Ale potom sú ešte, ja neviem, či si o tom počul, ale je takýto istý zámok, ktorý ti nedovolí toto swipovať, ale on to vyslovene zamkne, ale musí si za to zaplatiť. A mne toto príde že úplne, že najviac, že to je ďalšia argument, do jakej absurdnosti sme sa dostali, že ľudia sú ochotní zaplatiť si aplikáciu, ktorá im zablokuje, ja neviem, sociálne siete a takým spôsobom, že sa k tomu nemôžu dostať. A poznám minimálne jedného človeka, ktorý si túto aplikáciu platil, lebo mal hrozné štatistiky, že 8-9 hodín denne proste na tom Instagrame scrollovania a že už nevedel, čo s tým robiť. A vedel, že to je proste problém, ale nevedel si pomôcť, tak si zaplatil tú aplikáciu. Akože však good for him. A áno, že dobre možno pre vývoj tej aplikácie, ale zase asi by som vymazal skôr, ja som žgrlavý na tieto veci, asi by som to skôr vymazal, jak by som mal kúpiť. Hej, no len čo ťa nutí k tomu, hej, lebo keď to naozaj berieš z toho hľadiska, že to je v podstate závislosť, tak čo ti bráni v tom si tú aplikáciu znova nainštalovať? Vieš, že ja mám pocit, že tam bol problém aj v tom, počkaj, zasvietím, lebo už som tu jak v jaskyni. Takže neviem, akože ten človek konkrétny, o ktorom sa bavím, mal s týmto problém, že on nevedel, keby si to vymazal, tak on si to nainštaluje znova. Išiel by do toho. Podobne, ak ty klikneš na ignorovať limit. Ja to vnímam ako taká zástupná vec k niečomu. Mhm, Že ja to vidím ako niečo hlbšie určite. Že to nie je len teraz, áno, dopamin ráž je super, ale je to zástupné, mhm, že niečo mi to má vynahradiť v tom živote, niečo mi to má dať. Či je to presne, že utekam od svojich myšlienok, nechcem sa nudiť, nechcem riešiť nejakú situáciu v živote, tak sa idem zabaviť, alebo vyslovene, jak niekto má problém s alkoholom, alebo s cigaretami, alebo s drogami, alebo mal možno veľmi smutné detstvo, alebo niečo podobné mhm. a snaží sa utiecť do nejakej inej reality, alebo má ten nutkavý pocit, ktorý potrebuje ukojiť, tak rovnako aj toto je zástupné. Podľa mňa to treba vyriešiť nielen tak, že teraz sa postavím a miesto toho niečo idem robiť a že sa budem snažiť učiť ten mozog, ale že vyriešiť ten zdroj problému. Mhm. Určite by som s tým súhlasil. A ja by som do toho ešte pridal, keď uvažujem sa nad sebou, že je to podľa mňa aj to vytvára takú ilúziu, že keď to porovnám s tým, ako som ja napríklad žil, že som naozaj nemal blízkych ľudí okolo nejak často, s ktorými by som sa stretával, tak tie sociálne siete vytvára takú ilúziu, že však som v kontakte s ľuďmi. Že tým, že sme proste sociálne tvory, tak túto potrebu sa s niekým stýkať som mal podľa mňa, že veľmi nezdravo nahradenú tým, že som interagoval s ľuďmi na internete. Že to je tiež veľmi dôležité si uvedomiť, že tie normálne medziľudské vzťahy a tie normálne komunity, čo vytvárame a sociálne väzby v reálnom svete sú o mnoho zdravšie a nemali by sme to nahradzovať tými na tých sociálnych sieťach. Čiže toto je dobre tiež si niekedy uvedomiť, že proste keď máš okolo seba 10 ľudí, alebo čo ja viem, koľko proste nejaký kruh známych, s ktorými sa bežne a buduješ si nejaké vzťahy, tak je to o mnoho zdravšie, ako si hovoriť, že však ja som tuto na sociálnych sieťach a veď ja tu mám veľa priateľov, lebo tak som presne žil a viem, že to nebolo úplne ideálne. Dobrá, teraz otázka, že toto možno aj veľa divákov alebo posluchačov vie, že toto je zdravšie. Všetci vieme, že ten
že treba chodiť cvičiť, stretovať sa s kamarátmi, treba jesť zdravé potraviny a podobne, ale že ako urobiť ten krok, že to switchnúť z toho online sveta do toho offlineu, že zrazu budeme mať kamarátov, lebo pre mňa je jednoduchšie niekomu napísať, možno máme strach s tou interakciou, s nejakými ľuďmi, s tou živou interakciou, že ako to switchnúť. No, vedome urobiť nejakú voľbu. A to ide späť k tomu, že musím jednak vedieť, že to je problém. Musím identifikovať, ako ten problém riešiť a potom sa jednoducho snažiť. To je trošku ako aj s tým cvičením, že ono, keď je niekto napríklad, že má problém, ja neviem, že buď má nejaký problém, ktorý by sa dal vyriešiť cvičením, že má obezitu, ktorá by sa dá sa riešiť tým, že začne cvičiť, tak ťažko to urobiť premýšľaním o tom. Že proste musíš urobiť nejakú akciu a musíš urobiť ten prvý krok. Čiže je to iba o tom, že to identifikuješ, priznáš si to a niečo urobíš. A teraz, že to je podľa mňa o tom, že urobiť nejaký rozumný krok. Napríklad to, čo som začal ja robiť, že jeden z dôvodov, prečo som sa prihlásil napríklad na jiu-jitsu teraz, je to, že som vedel, že tí ľudia, ktorí tam sú, ten krúžok berú viacej komunitne. Že oni sa tam so sebou akože normálne rozprávajú, že to nie je ako taký ten bežný gym class, kde prídem, odcvičím si, s nikým sa nepoznám a odídem. Ale že proste ľudia sa tam zdravia, podajú si ruky, majú nejakú komunitu spolu vytvoriť. Ja som vedel, že proste takto oni fungujú, tak proste fungujú tieto bojové športy a kvôli tomu som tam išiel, lebo som chcel, že ja potrebujem viacej sociálnych kontaktov, lebo som tu cudzinec a tak ďalej, proste je to tu ťažšie, takže som urobil tento krok. Čiže čo urobiť je, že v tej svojej situácii proste identifikovať, čo je ten problém, nájsť nejaké rozumné riešenie. Že v mojom prípade, že ja viem, že na mňa by vôbec nefungovalo napríklad, že tých sociálnych, že vytvoriť si viacej sociálnych väzieb, že čo idem teraz do baru? Alebo že čo idem urobiť? Do knižnice sa idem s niekým zoznámiť, vieš? Že proste to boli všetko veľmi zlé taktiky, ako to robiť. Ale vedel som, že dobre, kedysi som robil judo, mám rád šport, tak ako to viem sklbiť, no tak napadlo mi, že však mohol by som ísť skúsiť to jiu-jitsu a tam budem proste s nejakými ľuďmi, ktorí majú radi zrejme podobné veci ako ja, môže z toho nejaký proste sociálne kontakty z toho som vzniknul. Čiže asi akože pristúpiť k tomu tak ako racionálne a strategicky by som povedal. Myslím si, že si dal úplne že pekný návod, alebo že peknú kostru, že nemusíš teraz všetci chodiť na jiu-jitsu, ale že zamyslieť sa nad tým, že čo ma reálne baví, a to ideme aj k tej introspekcii, že začneš rozmýšľať nad sebou, že čo reálne rád robíš a nastaviť si to podľa toho. Áno. Že pôjdem presne, že pôjdem tam, kde viem, že sa budem cítiť lepšie, alebo že kde sa budeme cítiť minimálne dobre a viem, že tam chodia ľudia a potom robím ten ďalší krok, ako napríklad to, že ja neviem, namiesto toho, že budem ticho stať pri predávačke v obchode, tak sa jej opýtam, že ako sa má. Je to proste cudzí človek, ale tiež je to krok, akože krok do neznáma pre niektorých ľudí, ale nič sa nestane, keď sa niekoho iného opýtam, že ako sa má. A toho druhého to poteší, lebo zrazu to není konverzácia len, že máte tu 10 rohlíkov, budete platiť kartou alebo v hotovosti, ale zrazu sa opýta, že ako sa máš, hej? A že máte dneska veľa toho alebo niečo a zrazu aj ten druhý človek bude mať dobrý pocit z toho. No, áno. Že je to tréning, ako keby. Prepač. Je to mega tréning. Ja som si spomenul kedysi, keď trošku to je od témy, ale si pripomenul s tým porozprávať sa s predávačkou. Ja som mal kedysi, ešte stále akože tým trochu trpím ja, že small talky a tieto veci, ja som to akože nikdy nevedel. Ja som mal problém napríklad aj zoznámiť sa so ženami, hej, že ja som proste bol v tomto, že totálne, ja som mal čierne, hej, že keď niekto nejaká prišla, mal som sa rozprávať s opačným pohlavím, tak pre mňa to bolo, že hrozne stresujúca skúsenosť. To bolo, že na Gimply. Ja som teraz sa snažil to nejako vyriešiť a tam bolo vyslovene, že keď máte problém sa rozprávať s ľuďmi, tak bola taká jednoduchá pomôcka, ktorá už pre mňa bola že extrémne náročná. To bolo, že ideš ulicou, máš 10 ľudí, ktorých sa spýtaš, koľko je hodín.
To je všetko, čo si mal urobiť. A že, že toto, že reálne ti trénuje, a to bolo fakt, že zaujímavé sledovať, že keď som sa spýtal, že prvého, druhého, tretieho, tak zrazu aj to sebavedomie tak akože rástlo, zrazu už nemal taký stres toho oslovovať, alebo že baviť sa s ľuďmi. Čiže akože kopuje takých pomaličkými krokmi, je to asi vo všetkom, že proste naučiť sa so sebou pracovať. A presne si mi pripomenul jednu situáciu, že sa to týka úplne tohto, ale my sme chodevali s kamošmi vždycky v piatok, ešte keď som bol mladý, do mesta. A kamoši boli vždycky takí, že potrebujú sa napiť, potrebujú zbaliť nejaké baby a podobne. A presne rovnaký priebeh alebo scenár to malo aj v tomto prípade. A napili sa a samozrejme si prisadli k nejakým babám, začali ich tam motať. A teraz ja som sedel vedľa jednej a ona, že no tak zabám ma nejako. Toto, ja akože toto keď som počul, že vyzerám jak nejaký šašo, že vieš, že tie ženy boli zvyknuté asi na to, že povie hoci čo, len aby ju nejakým spôsobom zabavil alebo aby ju zmotal. A ja taký typ nie som, že presne ako ty, že mal som problém nadviazať možno kontakt úplne s cudzou ženou, lebo nemám rád small talky, mám rád hlbšie debaty, Hej, tak som mal vyslovene s týmto problém napríklad. zábava nejaké výborné. Zabav ma nejako. A poďme k tej núde, lebo už si ju spomenul viackrát. A kedy si bola núda, alebo stále je, dá sa povedať, že bránou k tej introspekcii, ale či Mhm. nevnímaš skôr dnes tú nudu ako takú, že spoločensky vnímanú ako lenivosť, alebo že už sa mi to tam nezmestí, alebo nechcem to robiť. Ako vnímaš nudu ty? Že nuda je to taký podivný pocit, lebo na jednej strane ako keby, že stále mám tendenciu sa jej vyhýbať, hej? Že keď napríklad idem tým metrom do roboty, tak chcem minimálne počúvať nejaký podcast, alebo že proste niečo chcem robiť, alebo scrollovať, hej? Že to mám to nutkanie tam stále je. Hoci viem, že keď sa budem nudiť, tak mám že zaujímavé myšlienky. Že mi napadajú napríklad nejaké veci, ku ktorým sa chcem napríklad že vyjadriť, hej? Alebo že ku ktorým by som si rád napísal nejaký text. Že to sú proste momenty, ktoré som si tiež povedal, že ja chcem vyhľadávať tú nudu, lebo z tej nudy, že keď proste nič nerobím, ale tak proste čučím v tom metre, ale tak kúkam naokolo, tak mi proste napadnú, že zaujímavé veci, o ktorých môžem premýšľať. A že je to strašne zaujímavé, lebo ten človek si to, že ja sa do toho musím vyslovene, že tlačiť, že vyhľadávať tú nudu. A že napriek tomu, že viem, že z toho väčšinou vzniká niečo zaujímavé, tak vždycky, keď som znova v tej situácii, že sa nudím, tak to není, že jednoduchšie. Že stále mám podľa mňa, že rovnaké nutkanie tú nudu nejako zahnať, ale že je to tiež zaujímavé cvičenie zotrvať v tej nude a sledovať, že ako sa pri tom cítim a že čo z toho môžem nejako vyťažiť. A to bude teraz je podľa mňa, že taká móda o tom, často aj hovoriť o tej vede za tým, že prečo vlastne existuje nuda, že vlastne prečo by sme mali vyhľadávať. Nedávno som pozeral nejaké video, neviem, či to nebol náhodou Kurzgesagt, neviem, či to poznáš, In a Nutshell, taký YouTube kanál, také animované videá, populárne vedecké. A oni tam vlastne hovorili tiež o nude, že toto je presne ono, že vlastne časti v dni, keď sa nudíme, sú práve tie časti, keď vieme byť kreatívni. Že máme to využiť na niečo, že napríklad rozmýšľaš nad robotou, rozmýšľaš nad niečím, že čo by si mohol nejako, ja som teraz naschlapal robota, lebo tam mám proste nejakú kreatívnu činnosť, ale že presne v týchto momentoch ja začnem napríklad uvažovať, že možno by som mohol hen tam zmeniť nejakú farbu. Práve kvôli tomu, lebo som sa nudil a nezahletil som si tú pozornosť niečím iným. Čiže za mňa je nuda akože vyslovene, že zdroj kreativity. Chcem ju zahnať tým, že budem rozmýšľať nad niečím aspoň, že zaujímavým. Čím to je podľa teba, že vzrastá kreativita v rámci tej nudy? Len že to je vyslovene tým, že ten mozog hľadá niečo, čo robiť. Že nechceš sa len tak akože nudiť, že nechceš zrejme
neviem, že čím to je, že nejak psychologicky, alebo že čo sa deje v tom mozgu, že je to tak nepríjemné, lebo že to si fakt, že každý vie odsledovať, no, pri tej meditácii napríklad, to je v zásade nuda, hej, že ty sedíš a nič nerobíš. Neviem, čím to je, a to je tak pri všetkom, že ja som si napríklad všimol, že o mnoho ťažšie, že stáť na jednom mieste bez prešlapovania. Hej, že máme furt tendenciu čo si robiť, takže podľa tá kreativita je asi takýmto produktom toho, že nič nerobím, ale chcem niečo robiť a ja radšej tú motiváciu toho môjho mozgu, že niečo proste chce urobiť so sebou, tak či chytím mobil, hej, a rýchlo teda už niečo robím, už je dobré, tak ja to radšej presmerujem na to, že no dobre, tak idem o niečom rozmýšľať, hej, že tak idem teraz taký ten klasický, ja neviem, že daydreaming, ja neviem, ak je to po slovensky, že akože rojko, hej, že nad niečím premýšľam proste počas tej jazdy toho metra a tá kreativita zdá sa, že proste funguje lepšie v týchto momentoch. Však zbytočne hovoria aj tí kreatívci, že napríklad najlepšie nápady prichádzajú z prche alebo pri takých monotónnych činnostiach, vysávanie a podobne. A vtedy, keď sa vlastne nudíš, hej, nechcem povedať, že vysávanie je úplná nuda, ale že je to taká strašne monotónna činnosť, že Áno, môže si dovoliť v rámci toho, lebo nie si zaťažovaný ničím, pozeráš maximálne tak na špinu, že čo povysávaš, hej, hej. ale ináč nerozmýšľaš nad ničím, stále chodíš po tej zemi a hotovo. Ale aj to, že presne tá meditácia ťa dokáže veľmi posunúť, čiže nie je to zabitý čas, len to tým chcem povedať. Že je to veľmi Áno, produktívny čas. áno, áno. Ja niekedy, vieš, že to je tiež taká pasca toho, že chceš byť stále produktívny, keď napríklad ja som to mal tiež tak mnohokrát, že som išiel napríklad dneska, keď pôjdem do fitka, tak sa tam pôjdem prejsť a predtým by som mal takú motiváciu, že si pustiť aspoň nejaký podcast do uší. Nech som produktívny pri tej prechádzke, že nech aspoň čosi, ja neviem. Ale že to je tiež taká hlúposť. A napríklad včera som si to uvedomil, že som išiel z fitka pešo asi, ja neviem, 20 minút a že tiež som nad niečím premýšľal a zrejme budem o tom niečo napíšem, nejaký text, ktorý by, tá myšlienka by zrejme nenapadla, keby som si do uši proste hodil nejaký podcast a počúval by som ho. Že vyslovene, že a to je znova o tom, že urobiť nejaké vedomé kroky, vedomé nejaké akcie, že uvedomím si, že toto sa deje. Ja neviem, napríklad ja som si uvedomil, že keď naozaj chodím a prinútim sa, že dobre, nedám si do tých uší nič, takže naozaj mi napadajú myšlienky, o ktorých by som mohol, hej, že chcem niečo vytvoriť o tom. Musím si akože ale byť prítomný, aby som si to uvedomil a potom to opakovať. Že keby som bol proste zombík a dookola proste by som scrolloval, alebo by som vždy si pustil ten podcast, tak na to nikdy neprídem. To je taká zvláštna pásca zase nie aj s tým podcastom, že nemusíte vypínať teraz podcast a ísť sa nudiť, ale že strašne chceme byť produktívni, tak idem rýchlo pozerať alebo počúvať nejaký podcast a pritom zase je to nejaký, Tomáš Eichler to hovorí, neviem, či ho poznáš, neurovedec na Slovensku, tak on hovorí, že ty si vlastne stále púšťaš nejaký šum do svojich uší, ale to je Aha. rovnaké, jak keď máš konzumenta versus kreatora. Ako môžeš byť konzument aj kreator v jednom? No nemôžeš, len jednu časť alebo jednu vec môžeš robiť v tej danej chvíli. Mhm. Čiže pokiaľ ty konzumuješ niečo iné, tak nemôžeš byť kreator. Kreator môžeš byť jedine v tej chvíli, keď nerobíš nič iné a nudíš sa. Mhm. Vtedy ti to napadá. Ale ty pokiaľ budeš len konzumovať zvonku, tak nebudeš vytvárať. Vtedy ti to nenapadne, lebo ten mozog je fokusovaný na to, čo robíš. Áno, áno, robíš niečo úplne iné, áno. Jo. Hej. A to je inak, ja som si tak uvedomil pri tých podcastoch, to je podľa mňa, že podobné takéto FOMO, ako s tým, že chceš byť rýchlo informovaný. Evidujem tam podobnú takú nejakú ten chtíč toho, že ja som išiel na že už som ja som sa zastavil pri tom, že som sa išiel osprchovať a ja som strávil 5 minút
pozerať, že aký podcast si pri sprche pustím. A potom si hovoril, že počkaj, že vážne? Že za to, ja už som mohol byť osprchovaný, vieš, čo robíš? A to, keď som si zistil, že takéto extrémiky, tak si hovorím, dobre, nechám to tak, vedome tie sluchadla nechám tu a idem sa osprchovať a budem sa nudiť. No. Čo myslíš, Peťo, čo je za tým zase? Akože, dobré, hovoril si FOMO, ale čo je za tým FOMO? Že... Čo si myslíš, čo je za tým u teba? Hmm. Je, je to zvláštne, lebo mám pocit, že mám tendenciu teraz odpovedať, že ako keby, že nechcem premýšľať zrejme. Ale neviem úplne, že prečo. Že špeciálne na toho sprchou premýšľam, že keď tam idem, tak viem, že to je proste 5 minút, že vyslovene, že sa ako keby že vyhýbam tomu, že budem premýšľať. Či to je nejako spojené s tým, že ja neviem, že sme evolučne nastavení, že premýšľanie žerie energiu. Ja nechcem, proste radšej chcem byť na nejakom autopilote. Neviem, čo to je, lebo akože neevidujem, že by som mal nejaké hlboké proste psychologické problémy, alebo čo si vieš, že by som teraz že v tej sprche premýšľal nad kryjúdami z detstva, alebo čo si také, že som si nie úplne toho vedomý. Takže neviem úplne povedať, že čo je to ako keby, že úplne taký ten základný problém toho, že prečo vyhľadávam vyslovene tie podcasty tak často. Alebo môže to je späť iba to, čo sme sa bavili pri tých sociálnych sieťach, že už som si vytvoril takú tú ilúziu toho, že potrebujem tie informácie, že chcem zostať na tepe diania a že keď si nevypočujem ten najnovší podcast, tak mi ujde niečo, hej, a že zrazu budem menej informovaný ako to fiktívne okolie okolo mňa a ja chcem byť proste najviac informovaný zo všetkých, alebo niečo také možno. Teraz si podľa mňa úplne, že buchol klinec po hlavičke. Si Mm. myslím. Ja to mám presne takto, jak si povedal. Moja hodnota, moja vlastná hodnota je riadená mojimi vedomosťami. Čím viacej vedomostí mám, tak tým viacej sám pred sebou ako keby stúpam po nejakom vlastnom rebríčku. Že to je Mhm. strašne catchy, lebo to je zase závislé na nejakej externej forme a tým pádom ja šťastný nikdy nebudem, hej? Čiže Mm. som si to musel uvedomiť a upratať sám sebe, že nepotrebujem byť zavesený non-stop na podcastoch a na telefóne a násávať informácie, že podľa toho sa neudáva moja hodnota. Vieš, čo myslím? Jasné, určite. Hej, že ono, každý má takú tú predstavu, možno, že ja to tak evidujem na sebe, hej, že teraz budem informovaný a šplechnem nejakú zaujímavosť z geopolitiky v robote pred kolegami a budem za toho inteligentného. Že to je pravda, snaží sa ako keby, že tú svoju hodnotu vyjadriť cez to, ako ťa vidí to okolie. Čo nie je úplne, že zdravý Pattern. prístup k tomu. No, Hej. to asi áno. Ale zase tiež by som povedal, že ono je to, že pokiaľ to robíme v nejakej normálnej miere, tak je to asi, že fajn. Hej, že proste vypočuť si nejaký podcast o čo ja viem, že svetovom dianí alebo ho hocičom, je asi OK. Ale v mojom prípade ja som vyslovene tuším, že skončil pri tom, že som počúval Adelu Banášovú s Ferom Jokom, hej, v tej sprche. To som fakt nemusel, hej, že zase, že to nepotrebujem zase akože takéto veci a naozaj by mi moja hodnota v spoločnosti zrejme neklesla, keby som nevedel, o čom sa tam bavili. A túto otázku, ktorú ti dám, tak chcem dávať asi každému hostovi, lebo som zvedavý, že aká bude odpoveď tých jednotlivých hostia, že čo si myslíš, že aký je vlastne zmysel života? Také keči, lebo ja mám teda ja mám takú konštrukciu vytvorenú, že proste zmysel života je pocit. Je to vyslovene, že nejaký pocit, ktorý v sebe máš pri nejakej činnosti alebo v nejakom okamihu. Zmysel života je teda, že dospieť v tom živote do stavu, že ten pocit máš v sebe. Že niekedy majú ľudia pocit,
že ten zmysel života má ako keby, že trošku, že naháňať, alebo ho možno, že aj objaviť, ale v takom tom zmysle, že je niekde skrytý, že je niekde ďaleko a že teraz ty musíš za ním utekať a s lopatou a teraz rýchlo vykopať nejaký ten poklad, kde je napísané, že zmysel života. To je podľa mňa, že ja to tak aspoň vnímam, že to je trošku naopak, že ten zmysel života nie je niekde tam vonku, ale že tak akože je o mnoho bližšie, že sú to proste vyslovene tie najviac basic veci, že objaviť čo, alebo že byť si vedomý toho, čo ma baví, lebo to nie je nutne ani, že objavovanie v takom tom, hej, piráti z Karibiku, hej, že kopeš niekde a hľadaš ten poklad, ale že je to viacej byť prítomný v tom svojom tele, byť si vedomý toho, čo ma baví a čo ma baví a robí ma šťastným, ale opäť tiež, že robí ma šťastným nie takým tým extatickým spôsobom, hej, že nie ten, že si z toho taký, hej, že ja neviem čo, ale taký ten iný, ten well-being, ten z angličtiny, že takéto šťastie myslím. A ten život si okolo toho proste zaobstarať. Keď som zistil, že naozaj má robiť šťastným a ten život má takú esenciu väčšieho pokoja, aj stability, keď napríklad mám okolo seba ľudí v takom tom komunitnejšom význame, na rozdiel od toho, že napríklad venovať ten svoj čas tomu YouTube, tak radšej proste ten svet, alebo teda ten svoj život chcem točiť okolo toho. A aj sa tak zariadujem, že robím proste vedomé kroky k tomu, aby ten môj život smeroval k tomu, čo viem, že ma robí pokojnejším a šťastným. Teda to ja volám zmysel života. To bolo veľmi pekná odpoveď. Čiže Ale ďakujem. vnímaš to tak, že byť pokojný a šťastný. Áno, ale tiež by som, že tam by som dal aj takú tú hviezdičku, že byť šťastný neznamená nutne, že keď máš niekedy v živote nejaké strasti a niečo ťa stresuje a aj môže sa trápiš a plačeš a neviem čo, to neznamená, že si v nejakom celku, že nemôžeš byť šťastný, hej, že keď napríklad, hej, že adaptoval som si tutok psíka, ktorý ma na chvíľku robil viacej vystresovaným a na chvíľku ma robil viacej, menej som spal a bol som proste emočne viacej rozhodený, ale celkovo pocit zodpovednosti, zistil som, že mne to robí pomerne dobre, že ma to naplňa sa starať proste o nejakú živú bytosť a teda, že trénovať s ním, že mi to dáva nejaký pocit naplnenia. Teda v tom celku ma to urobilo šťastným a je to zmysluplné. Nehovorím, že to je úplne že zmysel môjho života, ale to, čo s ním robím a že si budujem s ním napríklad nejaký vzťah, je pre mňa zmysluplný. Čiže takú, no, nebolo to úplne, že krátka hviezdička, ale takú poznámku by som k tomu šťastiu dal. OK, ďakujem za úprimnú odpoveď, Peťo. To si vážim. Čo si myslíš, že jak to môžu ľudia nájsť? Jak sa môžu k tomuto dopracovať? Podľa mňa, alebo takto, že z mojej osobnej skúsenosti, keď som sa bavil s niektorými ľuďmi, ktorí mi tvrdili, že nemajú zmysel života, respektíve, že ho stále hľadajú, je najväčšia prekážka ich nejaké zvláštne mentálne modely, ktoré im zabraňujú v tom si užívať tie dennodenné činnosti. Ja napríklad poznám človeka, ktorý mi bude tvrdiť, že si nevie užívať niektoré veci, ktoré spĺňajú všetky v robote, hej, že má nejakú robotu, ktorá spĺňa všetky atribúty, že by ho mala baviť. On mi tvrdí, že toto má baviť, toto má baviť, toto. Všetko tá robota spĺňa, napriek tomu si to nevie užiť, alebo napriek tomu pekne s nejakými vecami, ktoré si myslel, že ho budú baviť. A najčastejšie mám pocit, že s tým sekne, alebo si to nevie užívať, lebo má napríklad strach zo zlyhania. Má strach z toho, že ako ho bude vnímať okolie. Že proste, že sú tam také trenice z toho, že príliš veľa uvažujeme nad tým okolným svetom, ako nás vnímajú a spoločnosť, ako nás vníma, ako pri tom vyzerám a neviem čo, ktoré nám proste zabraňujú v tom, si užívať to, čo robíme. Hej? Že proste ja nepotrebujem byť dobrý, ja neviem, v hrati na gitare, keď ja si môžem užívať ten samotný proces učenia. Hej? Že ja nepotrebujem byť dobrý v tom jiu-jitsu, ja nepotrebujem byť najlepší, ja nepotrebujem vyhrať nad každým, ale
stačí, že ma baví to učenie samotné, hej, že tam idem na to jiu-jitsu napríklad, hej, že a ja naozaj nepotrebujem byť najlepší, nepotrebujem, aby ma obdivovali tí ľudia, ale stačí mi, aby som to užíval. Ja mám pocit, že napríklad niekto by mohol mať taký prístup k tomu životu, že keď to zoberie na tom príklade toho jiu-jitsu, že oni vyslovene by si aj dokázali užiť ten proces učenia, ale je to zablokované tým, že neustále napríklad premýšľal nad tým, že prehral som nad tým typkom, ktorý chodí o mesiac, teda ja sem chodím dlhšie ako on, mal by som byť lepší a že tento pocit z nejakého zlyhania, toho, že nie sú dostatočne dobrí, im totálne dokáže ako keby odpratať to príjemné a to užívanie z tých každodenných činností. Čiže zbaviť sa proste takých tých, identifikovať, čo sú tie moje elementy, ktoré mi bránia v tom si užívať tie basic veci a pracovať na tom. Keď takto rozmýšľa väčšina ľudí, že rozmýšľa nad tým, jak si povedal, že ako na mňa pozerá henten, alebo ako ma bude vnímať tento a neviem čo, tak tým pádom vlastne si povedal, že všetci rozmýšľajú iba sami nad sebou. Takže zbytočne ja budem rozmýšľať nad tým druhým, ako ma vníma, lebo vlastne de facto stále riešime, v čom zlyhávame ako keby. Že ako nás bude brať to okolie. A k tomu sa dostávame vlastne asi aj tak, že aj z tej evolúcie, že potrebujeme byť prijímaní, nie? Áno, určite. Takže jak s tým bojovať? Vieš, že keď máme to na jednej strane v sebe zafixované, že potrebujem vyhovieť tým ostatným, tak ako sa mám viacej otočiť sám do seba? To je ťažko, no. Ja sa väčšinou ja zvyknem ľuďom odpovedať, že keď stretnem teda človeka, ktorý je príliš zaťažený na to, ako ma vníma okolie, tak sa mu snažím niekedy odpovedať tým, že si predstaviť, že keď ty takto veľmi vnímaš ten vesmír alebo ten svet tak, že ty si to centrum, si predstav, že každý jeden človek to takto vníma, že on je v tom svojom živote to centrum. Ty si naozaj myslíš, že by ťa tak strašne niekto riešil, keď on je v tom svojom vesmíre to centrum? Že ty si úplne na periférii a že to, čo ty predpokladáš, ako veľmi ťa ten človek rieši, že je o mnoho menej ťa rieši. Že tá úzkosť je, že totálne, podľa mňa, že mimo reality. A že podľa mňa je tiež, že asi rozdiel o tom, že užívať si ako keby, že dennodenné nejaké činnosti, hej, že napríklad nejaké hobby mať, alebo že ísť s niekým, ja neviem, že napríklad, že je dokázané, že ľudia si o mnoho považujú ten svoj život za zmysluplný, keď má okolo seba nejakú komunitu, nejakých priateľov a tak ďalej. Takže to je presne o tom, že keď napríklad počúvam toho druhého v nejakej konverzácii, a nemusí to byť, že nutne nejaká hlboká, ale hociaká konverzácia, že je to práve o tom, že vtedy som lepším kamarátom, vtedy som pre nich viacej v úvodzovkách hodnotný, keď to seba dám trošku že na stranu. Že ja tam nie som úplne teraz, že ten centrom toho vesmíru, ale počúvam toho druhého. Vtedy on sa tiež cíti prijatý a on mi to potom bude ako keby že aj opätovať. Že aj toto si treba uvedomiť, že keď sa zbavíme proste tých rôznych vecí, ktoré nám bránia jednak byť pokojnejší, šťastnejší a tieto veci ako byť naplnenejší v tom živote, tak potom sme aj lepšími kamarátmi, lepšími priateľmi, lepšími partnermi a neviem čím všetkým, že to je proste ruka v ruke, že to jednoducho, mám pocit, že keď sa zapracuje na tieto veci, tak prirodzene aj v tej spoločnosti budeme viacej akceptovaní. Myslím si, že dokážu tí ľudia byť viacej pre tých druhých, kým nebudú sami pre seba? Je takto.
No to je o tom, že to je zase ako podľa mňa treba identifikovať, že na ktorom spektre som, že kde na tom extréme som, lebo viem asi kam mieríš, lebo je kopu ľudí, ktorí by mohli napríklad že zabúdať na seba a snažia sa príliš vyhovieť potom tomu svojmu okoliu, ale potom sú zase ako keby, že to opačné spektrum, ktorí sa si že myslia príliš egocentricky a nie sú, ako, to sú takí tí ľudia, ktorí už čakajú na to, čo, keď sa s niekým rozprávaš a rozprávaš nejaký príbeh a ty vieš, že oni už rozmýšľajú nad svojím príbehom a už ťa dávno nepočúvajú, hej. To sú presne také tie prípady. Čiže no v tomto je to, neviem, no to tam treba asi identifikovať, že kde som na tom spektre, či som skôr ten egocentrický alebo skôr ten úzkostlivý nad tým, čo si myslí to svoje okolie a podľa toho sa zariadiť, že ísť z toho extrému niekde do toho stredu. To si povedal veľmi pekne. Ináč, chcem sa opýtať ešte k tomu šťastiu, Peťo. Zmysel života a tak ďalej, to sme prebrali a to šťastie a pokoj v sebe, že s tým súvisí. A tak sa trochu vrátiť aj k tým sociálnym sieťam, že tam máme neobmedzene veľa možností. Nehovorím teraz o všeobecnom internete, ale aj na tých sociálnych sieťach. Či už vybrať si sociálnu sieť, ale takisto aj obsah na tých sociálnych sieťach je proste nekonečný. Že či nám tá prílišná variácia tých možností, nekonečné možností nás robí šťastnými, alebo naopak, že by sme potrebovali že taký trošku užší výber. To je určite. Ja toto pravidelne zažívam v reštauráciách. Keď prídem proste, nedávno som bol, a neviem, či to bolo 2 týždne dozadu, sme išli na nejakej čínskej reštaurácie a sme dostali menu. To bolo 350 nejakých vecí a ja som normálne takto sa pozrel na tých svojich spoločníkov, s ktorými som tam bol, ja som to položil na toto menu a verím, vyberte čokoľvek, ja si to dám s vami, hej, že proste podelíme sa, lebo to bol akože šerovaný stôl. Ja to úplne neznášam. Ja neznášam, keď je niekde veľa možností, lebo ja normálne na sebe evidujem taký blok, že mňa to stresuje. Mňa to stresuje, keď mám príliš veľa možností. A to sa tuším aj, ako to je nejaký psychologický efekt, taká tá paralýza voľby, že keď ich máš strašne veľa tých vecí, to je jak s tričkami alebo s riflami, proste strašne veľa všetkého a ty prídeš do obchodu a ty si už len unavený len z toho, že máš rozmýšľať, ktoré ti asi tak budú pasovať a ktoré budú najlepšie. Čiže podľa mňa, že zúžiť ten výber je podľa mňa, že výborná stratégia na to, ako byť pokojnejší a trošku z toho stresu ubudnúť. Ale že vo všeličom, proste nekomplikovať si život, že znie to tak akože easy, ale že ja som napríklad, že ja mám v skrini, tuším, že 5 čiernych tričiek, potom nejaké nacvičenie trička a hotovo. Proste, že ja nemám rád, že teraz akože ráno si vyberať nejaké kráľoviny a že čo si viem zjednodušiť, tak je dobre si zjednodušiť. A máš aj pomenované, že pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok? Vôbec, sú všetky úplne rovnaké. Okay, dobre. Čiže jednak, jak sme sa rozprávali o tých sociálnych sieťach, že nechodí tam až tak veľmi často, ale druhá vec, že možno aj tých ľudí, ktorých sledujem, tak naozaj, že vybrať si možno naozaj to, čo má zbytočne nebude ešte viacej stresovať, napríklad aj také účty, ktoré nie sú pre mňa toxické vyslovene, ale tie, ktoré mi dávajú taký pocit naplnenia, ale nemyslím takého, že prázdneho naplnenia znovu, že len ma to zabaví, ale reálne znovu sa vracame k tým hodnotám, že prehodnotiť sám seba, že aké sú tie moje hodnoty a podľa toho si nastaviť aj vlastne ten kompas na tých sociálnych. Je to presne o tom, že ja viem, že kopu ľudí zrejme sleduje, ja neviem, že politikov, hej, že z opačného, akože naozaj potrebuješ sledovať premiéra na to, aby si vedel, kde sú tvoje hodnoty morálne a etické. Naozaj ho potrebuješ čítať to, čo tam on píše a vytáčať sa nad tým. Vieš, že to neznamená, že sa odrežeš úplne od toho, že nevieš, čo sa deje. Veď to, čo tam napíše, alebo to, čo on niekde povie,
lebo sa vyjadri, sa k tebe tak či tak dostane. Ale naozaj, že potrebuješ si ešte pridávať ten stres a tú emočnú záťaž z toho, že to tam niekde náhodne pri tom scrollovaní uvidíš, no, nepotrebuješ. Že tiež zase identifikovať, že naozaj je mi to potrebné a prehodnotiť to a zredukovať naozaj, že tých ľudí, ktorí nepotrebuješ sledovať a zbytočne ti tam proste skáču do toho feedu. Súhlasím. Peťo, chcel by si k celej tejto téme niečo doplniť? Čo ti napadlo v rámci tej našej komunikácie? Doplniť asi nie. Len by som zopakoval, mám pocit, že zo všetkého, čo sme hovorili, tak tam vždycky vyskočila tá prítomnosť a tie vedomé kroky a vedomé činnosti, ktoré robíme, že aby sme, že môže aj tak akože odpichnúť tých ľudí, podporiť v tom, že aby skúsili byť viacej prítomní, skúsili robiť viacej vedomých rozhodnutí a menej tých tykov, menej toho, že niečo robím bez toho, aby som nad tým bez toho, aby som nad tým uvažoval. Mať celkovo, že ten život viacej prítomný je podľa mňa, že základ k tomu, aby sme sa cítili lepšie. Mhm. Čiže menej byť vlastne len taká nejaká lúdka na špagatikoch, že či už tá spoločnosť alebo aj ten mozog náš je dosť taký jak to povedať, že zavadzajúci, že si s nami robí čo chce, kým to my vlastne neuchopíme, že do vlastných rúk a tým pádom na to presne potrebuješ to, čo sme sa rozprávali, že ten odstup a k tomu odstupu sa dostaneš vlastne cez tú introspekciu, že začneš viacej riešiť sám seba, začneš riešiť to, ako sa cítiš, čo ťa náplňa, čo sú tvoje hodnoty, začneš možno viacej naozaj meditovať a podobne. Že nemusíš byť práve v tureckom sede a pustiť si nejakú strašnú zenovú hudbu a Indov v pozadí a podobne, ale že môžeš to urobiť vlastne po svojom. Dôležité je, aby tam nebolo nejak extra veľa tých rušivých okolných vplyvov a to, čo si povedal ty, že tú riadenú meditáciu, tak napríklad začať aj tým. Ešte raz ju povedz, čo to bolo? Buď Headspace, alebo Waking Up. OK. Tak veríme, že sme vám pomohli aj v tejto téme. Peťo, ja ďakujem veľmi pekne, že si bol v rámci Bioshowky znovu. Ďakujem pekne za pozvanie. Mne sa strašne páčila tá debata s tebou a ty si taký podobný typ človeka, jak ja, tak sa budem tešiť po prípade aj na tretiu časť, zase na nejakú zaujímavú tému. Veľmi Takže rád. ďakujem ešte raz. Majte sa krásne, držíme vám palce a veríme, že všetky tieto veci, ktoré tu odzneli naozaj s láskou a s empatiou, tak si nájdu tých správnych ľudí. Takže majte sa krásne a držte sa. Majte sa.